V posilňovacom tréningu alebo v silovom tréningu obzvlášť, ak chceš nabrať svaly, čo je väčšinou obsah, ktorému som sa ja venoval celé roky a tak ma ľudia poznajú, nie je nevyhnutné merať svoju tepovú frekvenciu počas tréningu. Sú tam iné premenné, ktoré sú oveľa dôležitejšie ako tepové frekvencie, ktoré máš. Ale nie každý, kto ma sleduje, chce naberať svaly. Nie každý je kulturisticky orientovaný a mnohí z vás robia beh alebo aj iné športy, kde sa vám sledovanie tepových zón alebo tepovej frekvencie veľmi zíde. Minulý víkend som vydal video, kde sa venujem Apple Watch alebo aj iným športtesterom, ktoré ti môžu pomôcť tvoj tréning lepšie systematizovať. Toto video bohužiaľ nemalo veľký záber, veľkú sledovanosť, čo ma veľmi mrzí, pretože myslím si, že sledovanie rôznych tréningových parametrov, ktoré ti takéto hodinky umožňujú, môže každému z nás posunúť jeho tréningové znalosti alebo ukázať nejaké tréningové metriky, čísla, ktoré si doteraz nemusel uvedomovať. V tomto videu ti chcem ukázať, ako môžeš využiť tepové frekvencie vo svojom tréningu. Ako som už povedal, nie je to úplne nevyhnutné, pokiaľ chceš naberať svaly, ale ak chceš byť lepším športovcom, tak ti určite odporúčam začať sa zaujímať o takéto veci, pretože má to viacero výhod, nielen čo sa týka tréningu, ale aj všeobecného zdravia. Navyše, mnohí z vás už takéto hodinky majú a používajú, ale možno nevedia o všetkých možnostiach a aj preto sa chcem venovať v tomto videu tejto téme. Pre naberanie svalov je meranie tepovej frekvencie okrajová záležitosť. Ale pre celkové zdravie a navyše pri stále vyššej dostupnosti merania tepu, napríklad hodinkami, inteligentnými hodinkami na zápesti, ktoré každý deň nosíme, je to veľmi dobrý pomocník, ktorý nám vypovedá o našom celkovom fyzickom zdraví alebo aj o celkovej fyzickej kondícii. No a my, ktorí na sebe makáme, určite chceme zlepšovať nielen svoje svaly, ale celkové zdravie. No a preto už aj v minulom videu a aj v tomto sa venujem tepovej frekvencii, ktorej som sa skutočne v mojich videách doteraz venoval veľmi okrajovo. Prvým veľmi dôležitým faktorom, ktorý môžeme sledovať, je pokojová tepová frekvencia. Tak ako sám názov napovedá, je to tepová frekvencia v kľude. No a vypoveda o tom, najčastejšie inak jej najväčšia výpovedná hodnota je v spánku a vypoveda o nejakej tej úrovni nášho organizmu alebo teda fyzickej aktivity. Čím sme v lepšej kondícii, tým naše srdce dokáže pracovať efektívnejšie a preto dokáže urobiť tú istú prácu aj pri nižších tepoch. To znamená, že ak ty budeš na sebe makať a budeš sa snažiť zlepšovať svoju kondičku, je pravdepodobné, že tvoje tepy pôjdu dole. No a keď si všimneš krivku svojej pokojovej tepovej frekvencie v nejakom ročnom období, tak si môžeš všimnúť nejaké trendy, ktoré budú vypovedať o tom, ako si na tom bol. Tá pokojová tepová frekvencia je pomerne dôležitá, pretože z nej sa potom ďalej odvíjajú niektoré ďalšie premenné, ako je napríklad variabilita srdcovej činnosti, o ktorej si povieme v závere videa. Druhou takou veľmi dôležitou frekvenciou je maximálna tepová frekvencia a rovnako ako názov vypovedá aj v tomto prípade, je to vlastne maximálna frekvencia, ktorou dokáže tvoje srdce biť. Väčšinou je to naozaj pomerne krátke časové obdobie. To, čo nás športovcov ale zaujíma, sú pásma medzi kľudovou a tou maximálnou tepovou frekvenciou, ktoré môžeme využiť na tréning vzhľadom na naše konkrétne ciele. Maximálnu tepovú frekvenciu si vieš buď vypočítať, taký všeobecný výpočet je 220 minus tvoj vek,
Ale samozrejme, že to nie je 100% presné. Môžeš to aj zistiť nejakými záťažovými testami, kedy napríklad bežíš 5 km naplno, alebo bežíš 2x800 metrov, alebo môžeš robiť nejaké záťažové cvičenie na airbike a tak ďalej. A zistíš, akú máš maximálnu tepovú frekvenciu. No a potom teda tie tepové zóny, v ktorých sa môžeš pohybovať, najčastejšie sa uvádza 5, ale samozrejme môže to byť aj iný počet tepových zón. No a vzhľadom na to, aký máš cieľ, tak si vieš podľa týchto tepových frekvencií nastaviť tú správnu intenzitu tréningu. Napríklad 50 až 60% tvojej maximálnej tepovej frekvencie je taká pohodová tepová frekvencia, kedy robíš iba nejakú nenáročnú aktivitu, alebo a volá sa to aj aktívnu regeneráciu. Potom 60 až 70 je už nejaká tá základná práca, nastáva pri nej už spalovanie tuku. Zóna číslo 3 je 70 až 80 tepov, kde už buduješ aj nejakú aerobnú vytrvalosť alebo kondičku. A potom ideš vyššie a vyššie. 80 až 90% už dokážeš, samozrejme nedokážeš v tejto tepovej zóne vydržať veľmi dlho, ale zase ak sa budeš snažiť a zlepšovať sa, dokážeš aj s týmto pracovať a zvyšovať svoj prach tejto tepovej frekvencie. No a potom máme 90 až 100% svojej maximálnej tepovej frekvencii, ktorú prakticky na tréningu využívame okrajovo, väčšinou pri intervalovom tréningu. Takže keď uvidíš nejakého MMA-kára naplno makať na airbike a potom odpadne a lapa po dychu a nevie sa postaviť, tak je pravdepodobné, že bol v tej najvyššej tepovej zóne 90 až 100%. No a toto všetko môžeš využiť vo svojom tréningu, aj keď je tvojim cieľom naberať svaly. Hovoril som o tej aktívnej regenerácii, takže ak sa niekedy pôjdeš prejsť so psom, alebo si dáš možno nejaké ľahké korčule v lete, tak to môže byť pre teba síce oddych, ale aktívne budeš regenerovať, ale zároveň si myslím, že ak zlepšíš aj svoju kondičku, alebo aj budeš makať na svojej tepovej frekvencii v tých maximálnych hraniciach alebo v tých vyšších tepových zónach, tak potom dokážeš dvíhať aj ťažšie váhy, alebo záťaž pri tréningu dokážeš zvládať ťažšiu. Napríklad pri rysovacom tréningu dokážeš skracovať prestávky a dokážeš sa s týmito krátkými prestávkami oveľa lepšie vyrovnať. Samozrejme, že tepové frekvencie využívajú hlavne vytrvalostní športovci alebo napríklad bežci. Je naozaj výnimočné, ako tepovej frekvencii hovorí kulturista, ale ako som už povedal, viacerí z nás tu robíme aj iné športy a hľadáme spôsoby, ako sa zlepšiť. Pokiaľ cvičíš najmä vo fitku, ako väčšina mojich fanúšikov, tak sa ti tie tepové frekvencie určite zídu najviac na kardiu, ak robievaš kardio. Môžeš trénovať v určitých tepových zónach, ktoré prislúchajú určitým vlastnosťam. Napríklad je zóna, pri ktorej sa lepšie spaluje tuk, ale je aj zóna s vyššou tepovou frekvenciou, pri ktorej lepšie buduješ kondičku. No a záleží, aký je tvoj cieľ, podľa toho si môžeš zvoliť tepovú zónu, v ktorej sa chceš pohybovať. Alebo som spomínal aj intervalový tréning, kde prechádzaš z jednotlivých zón a buduješ tým svoju kondičku, ale spaluješ aj celkom dosť tuk. Zároveň je dobré mať nejaký prehľad, už som to spomínal. Väčšinou to v posilke hovorím o tréningovom pláne, alebo aj o jedálničku, mať nejaké základné informácie. Prečo teda nevyužiť nejaké základné informácie aj o svojom kardiu? Ak chceš zlepšovať svoju výkonnosť, môžeš zvyšovať dĺžku tréningu v jednotlivých tepových zónach. Ak zatiaľ nevládzeš, tak môžeš začať tej tepovej zóne 1 alebo 2 a potom sa zlepšíš, môžeš ísť v tepovej zóne 3. A takisto je dôležité, ako dlho sa v tejto tepovej zóne pohybuješ.
Všetko to ale súvisí s tvojim cieľom. Samozrejme, nie je to nevyhnuté a mnoho ľudí sa dokáže zlepšovať aj bez toho, aby tieto veci sledovali. Ale ja ťa chcem naučiť, ako byť lepším, ako sa na veci pozrieť trošku podrobnejšie, ako z toho, čo robíš, vytrieskať maximum. No a hovorím, nepotrebuješ na to nič, len mať na ruke hodinky, ktoré možno, že aj tak máš. Je totiž to dôležité nielen sledovať čas na kardiu, ale aj tvoj výkon. Takže napríklad môžeš sledovať čas a výkon, ktorý podáš. Či už prejdenú vzdialenosť, alebo počet poschodí, keď robím napríklad schody, alebo rýchlosť, ktorou sa pohybuješ, a teda čas. Hej, minimálne dve premenné, pretože mnoho ľudí uvidíš vo fitku, jak takto pozerajú televízor alebo čítajú časopis. Ich výkon je veľmi malý, ich tepová frekvencia je veľmi nízka, ale majú pocit, že na kardiu strávili pol hodinu, teda že cvičili a mali by mať nejaké výsledky. A potom sa čudujú, že čo robia zle alebo prečo im to nejde. Určite ty nie si celkom tento typ, ale aj pre teba je dobré určité časti roku alebo tvojej prípravy, to je tá tréningová periodizácia, o ktorej často hovorím, venovať možno budovaniu kondičky, alebo budovaniu síly, alebo spalovaniu tuku, pokiaľ si v rysovačke. No a to znamená, že sa musíš na tie veci trošku pozrieť, sem tam ich zmeniť. No a najlepší spôsob, ako to urobiť, je sledovať to na svojich hodinkách. A spomínal som aj HRV, čo je vlastne anglická skratka Heart Rate Variability, po slovensky variabilita srdcovej činnosti. Je veľmi zaujímavý ukazovateľ, ktorý ešte stále nie je celkom preskúmaný, ale vypovedá o nejakej tej fyzickej aj psychickej pohode tvojho tela. A nie vždy to dokážeš sám objektívne zhodnotiť. Takže napríklad pokročilé hodinky alebo aj tréningové aplikácie ti dokážu navrhnúť deň voľna alebo ľahší tréning, pokiaľ je tvoja variabilita srdcovej činnosti nízka. A nielen to, pokiaľ máš zníženú variabilitu srdcovej činnosti, môže to znamenať, že tvoje telo sa musí vysporiadať s nejakým stresom. Môže to byť aj nejaká choroba, ktorá na teba lezie, a prostredníctvom tohto merania to dokáže zistiť ešte predtým, než sa tá choroba dokáže naplno prejaviť. Tak napríklad dokážu tie pokročilejšie hodinky detekovať príchod covidu, alebo, ako som povedal, z nášho hľadiska, že či máš trénovať intenzívnejšie alebo menej intenzívnejšie. A zároveň dokážu aj zhodnotiť, či tvoj momentálny tréningové nastavenie je vhodné, alebo by si mal dať deň voľna, alebo znížiť, dajme tomu, tréningovú záťaž, alebo jednotlivé dni si tú tréningovú záťaž na základe tohto merania vieš trošku lepšie dávkovať a prispôsobovať. A to je celkom zaujímavý údaj, s ktorým sa dá potom ďalej pracovať, aj ako kulturista. Je to rozdiel medzi jednotlivými údermi srdca. Srdce totižto nebije 100% presne s rovnakým odstupom každý úder srdca. A ten rozdiel medzi jednotlivými údermi srdca je teda tá variabilita srdcovej činnosti. A práve čím vyššiu variabilitu srdcovej činnosti máš, tým v lepšej fyzickej aj psychickej kondícii sa tvoje telo nachádza. No a podľa toho si vieš určiť napríklad náročnosť tréningu. A ak máš niekoľko dní nízku srdečnú variabilitu alebo variabilitu srdcovej činnosti, tak vieš, že si potrebuješ oddychnúť, alebo je možné, že na teba lezie nejaká choroba. Pokročilé športestery alebo hodinky, napríklad Garminy tých vyšších rád, alebo aj Apple Watch a obzvlášť nejaké aplikácie, ktoré využívaš,
túto variabilitu sledujú a podľa toho ti navrhujú buď nejaký typ tréningu, alebo tréningový oddych, prípadne tréningy, ktoré môžu byť intenzívne. Je veľmi zaujímavé, že tá variabilita srdcovej činnosti, pokiaľ je nízka, môže predpovedať aj nejakú chorobu alebo nejakú nepohodu niekoľko dní predtým, než sa, dajme tomu, príznaky choroby prejavia. Takže to je veľmi zaujímavá funkcia, ktorú môžeš sledovať, a opäť sa vrátim k myšlienke z predchádzajúceho videa, že nepotrebuješ urobiť nič, len nosiť hodinky na ruke. Pokiaľ sa bavíme o variabilite srdcovej činnosti, tak najlepšie počas spánku, kedy je to meranie najpresnejšie, a zároveň teda zistíš nejaké ďalšie veci ohľadne svojho tepu. A keď už sa o tom bavíme, vieš zistiť aj niektoré pozitívne alebo negatívne faktory, ktoré na to vplývajú. Napríklad alkohol, alebo kofeín, alebo nejaký nadmerný stres, alebo prípadne iné látky, alebo jedlá, alebo niektoré činnosti, ktoré na to vplývajú, ktorým sa môžeš v budúcnosti vyvarovať, na ktoré si môžeš dať pozor, alebo napríklad, ak je to nejaké dýchové cvičenie alebo regenerácia, môže vplývať aj pozitívne, takže ich môžeš robiť viac. Meranie tepu na zápestí má samozrejme aj svoje úskalia určité. Napríklad som si všimol, že pri plávaní to meranie nie je celkom presné. Hodinky často vynechávajú pri tom meraní. A na tie účely ti určite lepšie poslúži napríklad hrudný pás, ktorý tep meria ešte s väčšou presnosťou. Alebo pri niektorých činnostiach, pri niektorých typoch tréningu to meranie zo zápestia trochu vadí. Ďalšia vec, že ak máš tetovania alebo príliš ochúpené ruky, tak môže byť to meranie tepu skreslené. Takže na to môžeš využiť hrudný pás a ten môžeš spárovať s nejakou aplikáciou vo svojom mobilnom telefóne, takže ani nepotrebuješ hodinky. To znamená, že môžeš merať svoj tep bez toho, aby si mal hodinky, dokonca ešte s lepšou presnosťou alebo aj spoľahlivejším meraním pri tých rôznych činnostiach, kedy meranie na zápestí nie je celkom ideálne, nie je celkom vhodné alebo nie je celkom praktické. V tomto videu som chcel teda zhrnúť tie najdôležitejšie veci ohľadne srdcovej činnosti. Naozaj pre kulturistiku to nie je až také podstatné, ale pre také celkové zdravie si myslím, že to stojí za pozornosť. Mnohí z vás takéto hodinky majú, ale možno nevedia, ako s týmito údajmi pracovať správne. Všetci tí, ktorí ste si pozreli aj toto video, tak vám gratulujem, pretože mnoho ľudí zaujíma, ako zväčšiť biceps a ďalšie tieto veci, ktoré majú u mňa väčšiu popularitu a mnohí ma poznajú, že vlastne toto tvorí základnú časť alebo tú najdôležitejšiu časť mojich videí. Ale myslím si, že aj tieto veci ťa môžu posunúť niekam ďalej a môžu rozšíriť tvoje obzory, môžu ti pomôcť zlepšiť svoj tréning alebo aj zlepšiť svoju životosprávu a tvoj život športovca alebo všeobecne človeka. Takže minulé video, kde som rozprával o tom, ako využiť tieto hodinky pre šport a aj pre život, nemalo až takú veľkú sledovanosť a nečakám, že toto bude veľmi sledované video, ale chcel som ho urobiť, pretože meranie tepovej frekvencie a s tým súvisiace ďalšie veci môžu naozaj veľmi rozšíriť naše poznatky o vlastnom tele a myslím si, že s väčšou a väčšou dostupnosťou to bude pre teba viac a viac prínosné. To je odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré sľubujem už bude viac z toho kulturistického prostredia a budeme si hovoriť o tom, ako nabrať svaly ako skaly. Nech ťa nikto nezastaví. Vidíme sa na budúce. Čau.